Suroviny 10 vajec, 450 g praškového cukru, šťavosť jedného citrona, 110 g polohrubej múky, 120 g solaminu, plnku 700 ml mlieka, 4 lyžice solaminu, 1 smetol, 200 g praškového cukru, 1 vanilkový cukru, šťavosť 2 citrónov. Poliva 200 g praškového cukru, 1 lyžičku vlažnej vody, šťavosť jedného citrona. Ako na to žodky vymiešajme z 250 g praškového cukru do penista, potom pridáme šťavosť jedného citróna, vyšľaháme tuhý sneh, s bielkou vymiešame zvyšok cukru, do žodkovej hmoty opatrne zapracujem bielkový sneh, preustiatú múku a solamil. Cesto rozdielime na 3 časti a upečené cesto necháme vychladnúť. Krém v mlieku rozmiešame 4 lyžice solaminu a zo stáleho miešania uvaríme hustú kašu a necháme vychladnúť. V väčšej miske vymiešame smetol s praškovým a vanilkovým cukrom. K masovej hmote pridáme vychladnutú kašu, šťavosť 2 citrónov a všetko dobre premiešame. Na plat cesta navrstvíme polovicu krému, pokryjeme druhým platom, na ktorý natrieme zvyšok krému. Citronová polieva v miske, vymiešame preosiatý praškový cukor s vlažnou vodou a citronovou šťavodou látka. Za kúsok zakončíme tretí platom, ktorý potrieme citronovou polevou a necháme stuhnúť.